Predchádzajúca vláda nám zanechala verejné financie historicky v najhoršom stave. Zníženie príspevku pre RTVS o 0,05% HDP vychádza z koaličnej dohody a jedným z konsolidačných opatrení na ozdravenie verejných financií. Takéto zníženie prezentuje výšku skutočných výdavkov predchádzajúcich období. Chcem zdôrazniť, že ako ministerka kultúry budem ďalej intenzívne hľadať ďalšie vhodné formy financovania verejnoprávnych médií. Jednou z možností je znovu otvorenie dofinancovania RTVS formou tzv. Zmluvy so štátom alebo napríklad zvýšením podielu RTVS na reklamnom koláči v rámci mediálneho trhu. Tieto modely dofinancovania RTVS budem riešiť počas rokovaní s Ministerstvom financií v roku 2024. Vládou schválenú výšku HDP vnímam ako neoptimálnu pre zabezpečenie pohodlného chodu RTVS, preto som medzi kolegami vo vláde presadila, aby do zákona bolo doplnené slovo najmenej 0,12% z HDP, čo rezortu kultúry umožňuje dofinancovanie RTVS v prípade preukázanej potreby v nasledujúcom roku.